V nedeľu 30. augusta nastúpilo FK Pohronie na svoj druhý domáci zápas v tejto sezóne. FK Pohronie privítalo na ihrisku v Dolnej Ždani Bečko Spartaku Trnava. Naposledy sa títo súperi stretli v nadstavbovej časti minulého ročníka. Domáci vtedy po polčase prehrávali už 0-2. Napokon však výsledok otočili a zápas sa skončil divokým skóre 4-3 pre Pohronie. Tentokrát nastúpilo FK Pohronie v zostave Plach, Hatok, Nosko, Frimel, Garaj, Abraham, Blaho, Paraj, Polaček, Sojka, Uškrt. Pred 673 divákmi rozhodoval Špaček. Domáci mali viacero príležitosti skórovať, ale šance Paraja a Garaja gólom neskončili. V 26. minúte sa ujali domáci vedenia po tom, čo Poliaček vysunul Garaja. Nasledovali šance na oboch stranách, futbalisti Pohronia ani Trnavy ich však nedokázali využiť. V druhom polčase hre dominovali Trnavčania. V 51. minúte mieril Jirka tesne mimo. V 71. minúte však opäť udreli domáci a po krížnej strele Garaja viedli už 2-0. Zdalo sa, že je rozhodnuté, ale o 3 minúty udreli hostia. Po peknej individuálnej akcii ja znižil na 2-1 Královič. Záverečná snaha Spartaka o vyrovnanie už nepriniesla ovoci a tak domáce FK Pohronie zvíťazilo 2-1. Ťažko sa mi rozpráva. Pre nás je Žďana asi zakliaté mužstvo. Ja som tu už druhýkrát. A bohužiaľ ani v jednom zápase, kde sme mali ten prvý zápas rozohratý veľmi dobre. Tento sme síce prehrávali, ale jednoducho sme to doťahovali. Druhý polčas si myslím, že jednoznačne lepší, kombinačnejší. Proste nepustili sme mužstvo do žiadnej šance. Urobili sme bohužiaľ za zápas dve chyby, kde nás super potrestal. Nemám chlapcom čo vyčítať. Je to možno trošku o nejakých skúsenostiach. Viacej takej rutiny, rozvahy pre to bránou, že by si to vedeli lepšie prihrať. No a toto keď dokážu, tak nebudem mať ďalej žiadne problémy. Si myslím, že toto je perspektívne mužstvo, ktoré chce hrať futbal. My nepôjdeme nikde brániť, aby sme kazili futbal. Ja práve naopak chcem, aby tí chlapci hrali futbal, aby ich ten futbal bavil, aby ten futbal bavil mňa, aby bavili divákov. Ja si myslím, že dneska musia aj diváci domáci uznať, že sme hrali dobrý futbal a to je pre nás také zadosťučinenie. My sme vedeli, že nás čaká naozaj veľmi kvalitný protivník a super to potvrdil počas celého zápasu. Musím povedať, že naozaj bol futbalovejší, nám nezahrali viacerí hráči svoj štandard a trpeli sme na kvalitu hlavne v prechodovej fáze aj v prvom polčase, v druhom takisto. Ale ja musím vystrojať kompliment našim hráčom, že napriek tomu, že sa im nedarilo, išli naozaj až na dno svojich síl a nazvem to, že išli až cez krv a som rád, že ten zápas dotiahli do víťazného konca. FK Pohronie zvládlo aj svoj druhý domáci zápas a momentálne vedie v tabulke druhej ligy Západ. Z piatich zápasov domáci 4 vyhrali a v jednom remizovali. Ako jediní v tabulke sú zatiaľ bez prehry.